V rozhodujúcej chvíli a pod košom ešte ostáva Howard, ktorý si urobil. Pavelka stáva clonu. Urobil to výborne, prečo išiel hore? Ale napokon Howardova paráda. 100% úspešnosť strelby za 2 body, dokopy 113 košov. Už nastrieľal, ktorý je druhým najproduktívnejším hráčom. Thornton skúsi za 3. Mal dobré loptu, Medford. Stackman proti nemu, ale nepálil ani Howard. Ešte Medford sa tam dostal pod kôl. Zohráva McGill na Wessona. Wesson proti nemu Thornton, ale výborne Ryan Thornton. Strata Patriotov. 9. v zápase, Slovan má 5. A v tom poslednom treťom zápase David Abraham hral oproti predošlej sezóne, keď pôsobil v Leviciach. O 5 minút v priemere menej, dáva o 5 bodov v priemere menej, ale zatiaľ čo v Lani vystrelil 385 krát, v tejto 226, ale teraz pri Strelov, ktorú spoza trojky premenil za to striel, stade už letelo viac. Howard a jeho boj. Trojka, dobrá kombinácia Pelasik basketbalistov, Jamesov zaujímavý pokus a nakoniec nejakej prípravy. Lester Medford ťaha proti útok, nahádzuje na Roba Howarda a ten opäť sme. Dokonca na konte aj 3 štarty v srbskej seniorskej reprezentácii a to je naozaj niečo. To pekne prestrčil. Medford. Thornton. Už sme v poslednej minúte prvého polčasu. Ťažká prihrávka na Howarda. Ten ju ale dokázal Jordan Obundiren. McGill. Wesson. Chce sa pretlačiť cez Roba Howarda, to sa mu podaril. Pod. Howard. Dobrý pohyb lopty. Majerčák triafa trojku. Trafil, ale pod to ešte doskočil James. Howard, jeho šanca na reparát. Ten je úspešný. Pre Slovan nájazd Pota, ešte Howard využije svoju energiu. Howard ešte to posunul na Stevensona, ktorý je lepší strelec z diaľky. Witt zakončoval pravou rukou. Nie však úspešne. A na druhej strane Viedol už po prvej štvrtine o 8 bodov, potom sa dotiahol Slovan, ale zase Svit v tretej štvrtine a potom aj v tej štvrtej mal návrh. Slovanu tam absolútne nefungovala strelba. A mali ale aj nejaké absencie domáci. Teraz za 3. V druhej strane Dorsey z obrovskej diaľky. Ešte Wesson doskakuje. Kilimaki pôjde okolo Abrahama. Vynikajúco sa stiahol Howard. Ktorou sa môžu píšiť Nitrania celú sezónu, že za 2 body pália relatívne presne, ale to aj Slovan. Medford. Opäť Lester, Medford a Howard, voľný je Watson, za 3 body. Howard. Medford, ťažká trojka, ale Medford. záver brániť ofenzívu Slovanu, ale Pavelka výborne! Nie, opäť Pod sa nadýchoval k tomu, že by tam poslal trojku, teraz ale otvára svojho spoluhráča. No ale ostáva tam Smith, ktorý išiel proti Handlovej 15 bodov, 11 doskokov, proti Leviciam 13 bodov a 10 doskokov. Teda Američan v Leviciach. Husek doskakuje. Bailey pôjde do zakončenia, ale Howard výbor. Ďalekonosný pokus. Hudec, najbližší vlastne. Howard! Slovan vedie o 4. Krásny blok. Za mňa je správne, možno aby tu rozohrávku obstarával práve Matej Majerčák. Rob Howard, šikovne, to teraz Slovanisti vymysleli obran. Medford vyhazuje späť na trojku, Howard a jeho úspešná. No a čo musia hostia určite plniť, to je využívanie voľných pozov bez bodov.
Naposledy domáci skórovali takmer pred 2 minútami. Howard. Corsi ho bráni. Howard volí takúto strelu. Donovanom Japom. Abraham zhadzuje pod kôš. Tam je Howard. Určenie mu nevyšlo. Prechodová fáza Slovana. Rob Howard. A otestuje. Budeme hovoriť ako skutočne nádhernej trojke. Teraz výborný blok. Tam vyautovali Pavelku, ale Howarda už nie, Nitrania, takže Howard má hneď pod. To hráči Komárna ľahké mať nebudú. O to viac ale musia ukázať oduševnenie, odhodlanie a dobrú. Takže odtešla na Okundirana, ale ďalší útočný doskok vybojovali Levičania. Stuckman, výborne Howard. Uvidíme, ako sa bude dariť. Často je voľný za perimetrom, často to hrajú práve na 1 na 1, ale obrana je obrovsky dôležitá tímová. No teraz Howard si vychutná Ikpeho. Bráma Howard, je krásna. 11-bodový rozdiel. Najvyšší náskok pre Slovan. Dá sa povedať, že v ideálnej chvíli. No, Strelci si musia trošku mieridla poupraviť. Howard, krásne zhodenie. Pas. Za posledné 3 zápasy nikto nestrieľa častejšie ako on. Medfordová výborná prihrávka, Rob Howard. Eli znovu za 3. A teraz to bolo krátke. Ešte Robo Rožánek chcel získať túto loptu, ale majú James. Medford, ale lopta sa odráža. Howard